V Dome kultúry v Šali sa konal prvý ročník Natural Cupu mesta Šala v naturálnej kulturistike a fitness. Naturálna kulturistika je tým zaujímavá, že príprava v nej je prísne sledovaná a športovci, ktorí sa zúčastňujú týchto súťaží, musia sa pripravovať bez rôznych dopingových látok, steroidov a podobných vecí, čiže na prirodzenej báze. Najúspešnejším účastníkom sa stal Peter Winkler z KNK Hit Banská Bystrica, ktorý zvíťazil nielen v kategórii do 180 cm a v zlúčenej kategórii Masters 1 a 2, ale i v súboji o absolútne prvenstvo. V tom boli jeho súpermi víťazi ďalších 4 kulturistických kategórií: dorastenec Daniel Sujič z Maďarska, Banskobystričan Jozef Výbošťok medzi juniormi, Jan Huďka z Česka medzi mužmi do 174 cm a reprezentant domácej Šale Erik Todt v kategórii muži nad 180 cm. Samotný tréning sa skladá z rozdielnej party a každú partiu precvičiť aspoň raz v týždni a minimálne tých 10 tréningov za jeden týždeň absolvovať, aby som dosiahol dostatočnú vyrýsovanosť. Víťaz kategórie Grand Masters Gejza Gorálka z Nitry do zápolenia o celkové prvenstvo nenastúpil. V ženských kategóriách triumfovali Katarína Tomášová, fitness figura, Veronika Gargalíková, fitness model, Alena Kompasová, fitness model nad 34 rokov a v premiére fitness bikini Veronika Javorková. Z ďalších pretekárov z nášho regiónu sa na stupne víťazov postavili Tomáš Hučko zo Šale, Peter Petkeš z Nitry, Nikola Pihiková rovnako z Nitry, Miriama Totová zo Šale a Eva Kováčová zo Zlatých Moraviec.